Čauči chlapce, dievčatá, dneska to je tutoriál z hry Rocket League a ukážem vám, ako sa leveliť úplne easy, lebo som našiel taký glitch. No, ten, čo nevie, čo je to glitch, tak to je vlastne niečo, čo by do hry patriť nemalo, ale aj tak to tam je, takže, no neviem. Takže ako prvé musíte ísť do tohto exhibition, keď to, neviem, či sa to dá do slovenčiny, ale je to proste to tretie od showroomu. Exhibition. To si musíte dať futbal a musíte si dať toto Cosmic Rocket Labs, to je skoro posledné proste, keď je takto dozadu, že toto, budete tu mať random a ide naspäť a tuto máte Cosmic Rocket Labs. Team size 1v1, bot difficulty no bots. A to úplne hlavné je tu. Asi veľa z vás nevie, že sú to takéto mutator settings, ktorými sa môžete úplne dobre zabaviť. A vlastne tu si dáte custom, to myslím, že je už na začiatku. Match length unlimited, čo vlastne tam do nekonečna bude tá hra, čo je dobré. Jeden gól, takže v tejto končí, keď dáte gól. Game speed necháte, ball max speed necháte, ball type cube, to bude vlastne z toho kocka, takže proste je to dobré, no hlavne to potrebujete. Ball weight heavy, to je vlastne, že to bude ťažké, neviem čo k tomu dodať. Ball size large, že to lopta bude veľká, ball bounciness low. Akože môžete si to dať aj na default, ale je to lepšie, keď to máte na low, lebo potom viac XPčok proste dostanete. Booster mat unlimited, to len tak, aby vám to trochu pomohlo. A potom to už všetko necháte. Teraz dáte back a dáte create match. Teraz to je jedno, do akého týmu pôjdete. Ja väčšinou chodím za modrých a proste tu máte, vidíte, Nitro Unlimited a takto to vyniesiete na plošinu. Ešte to takto na plošinu. Ja to dávam väčšinou tak úplne pred bránu, aby to bolo čo najlepšie. Tak. A teraz len dvakrát stačíte jump a dáte boost. A teraz, ako vidíte, vám to dáva také areál hity. Poviete si, ježiši 5 XPčov. Lenže ja vám asi dám za chvíľu taký footage, kde som mal nejakých 70 000 XPčok. A to som mal za pol hodinu, neviem koľko. A ako vidíte, už som veterán a to som bol z 20 na nejakú 32 za pár dní, nejaké 2 dní. Väčšinou sa sem pozerajte, lebo keď vám auto takto začne padať dole, tak no, keď vám to takto nejako, lebo automaticky vám to bude padať dole, to už viem. A proste vy musíte dať ako na strede, aby ste zakryli tento bod. A to povedzte si každých 30 minút, aby... Lebo to auto vám proste môže padnúť. Chápete? A keď vám to padne, tak to nebude fungovať. No. Teraz vám sem dať nejaký timelapse a uvidíte, ako to funguje.